bude vyčtú. Ale prd. Ale jasné. Tak? Není povedal, tak, tak ako, však video 2 na zádu. Nemal to byť naopak? Však to parafrázuje. No to zase nebol istý, lebo on robil takéto šelé. Ne. Spravil ten net a potom to zdodbal celý. On povedal net, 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 áno. Ja to tu dosť ešte, keď sa ten sneh bude topiť, to bude furt takéto bačovina. Tak to sa roztopí a už znova začne padať sem. No, presne. Prosím vec. Ja Slovák padol pred 3 týždňami, viete, kde to bude. A to bolo dávne. Také, čo vyťahovali ešte záchranár, tu som zahynul. Z helikoptery, nejak spustili záchranárov. Áno, áno. Skorej ich nejak uvoľnil, oni jebli. Nie, že skorej, on bol v takom nebezpečenstve, že si myslel, že jednoducho helikoptera sa rozkotá, tak ich pustil a si myslel, že oni to prežijú. No. A teraz sa vyšetruje, že či to dobre urobil a či to musel. Tak ako byť v koži toho pilota by som nechcel. Rozhodnúť sa, vieš, za sekundu. No, potom ťa jebol. Dobre, Jožko, pekne zvládnuté. Vlasko sú také tu. Ty vole. Do prdele, čo tam. Jeden hore, druhý dole, neviem. To neviem, či má zmysel tam vôbec ísť. Ale zase všetci nás tu predbehli. To je pravda. Počkaj, ten kamión, pozri, ak ide. Prežijú tu. Tak vidíš na hranu, pozri sa. Prečo ty hovoradok nemôžu ísť? Ty asi sa tam nevedia vyhnúť, ale čo? Veš, a ja som tam to skoro, keby tam nebola tá trošku plošinka, tak tiež sme prejeli. Veš, nemôžem cúvnuť, nemôžem nič, sa to... Pozorujeme, kedy sa prvne nejako rozbehne. No že toto je rovinka, dokonca opačné, kompec opačná klemba. No je toto dobré miesto, len tam idem. Slyš, no. Koľko je vlasti? No že všetky by... Pozrie, tu je vulkán. Myslíte, že je tu dosť dobré? No, ale je, Že? Ja si myslím, že je. Je, dobré, toto tajto musia prejsť. Dobre. Lebo potom sa budú tajto cez nás lápať. No to je nejaký čerstvý.